V tomto videu sú použité nadávky, hrešenia a všetko, čo sa toho týka. Za to môj! Tak klikni bečko, prosím, bečko! Beka! Toto video poukazuje na československú komunitu, ktorá si nevie priznať, že kempenie je kempenie a rašovanie je rašovanie a kempenie nie je žiadne držanie stredu, tactical positioning, positional tactical, a.k.a. neviem, aké chujoviny ďalšie. Takže, nemajte nasrané hlavách a pochopte, že kempenie je kurva kempenie! Pušujem, hrašujem. Pušuj, nice. Okej. Sniper z 590 overkill! KUR! NIA! Či pre teba? Bum, ja neviem. Shit. Bože, už som najkovaný. UAV. Strašne to rašujem, mal by som prestať tak rašovať. Idem naspäť tam. Choď. Čierky sniper. Matka ti ty. Ďalší. Idem naspäť tam. Tu je to dobré rašovacie miesto. Enemy UAV spotter, rýchlo ho dajte dole. Rýchlo dole. Idem po ňom. Už sa na to pracuje. A nevidím ho. Dobrá ma. Destroyed UAV. Rýchlo dole. Mám vestu zatiaľ, ale daj ký. Máš toko istotu. Ja to idem. Dobrá. Zobrem Bčko, aby sa spawnovali na Ačku. Ej, Ferry. Idem, pušujem. Sniper. Dole, zomri. Ide dole. Aj, dal som ho! Jaký stenčot! Jaký stenčot som mu dal. Val bang. Stenčot. Na chvíľu specialist. Potrebujem specialista. Ani specialist for my life. Tu máš UAV. Tu máš mi UAV. UAV. Daj náčku, som dám, som dám. Dajte ich náčku. Majú. Naši, Ore. Musím spúšť tu pečko. Nice, dám. Rašujem to náčku, dajte ich náčku. No, prečečko to. OK, majú spawn náčku, majú spawn náčku, majú spawn náčku. Sniper, jeden heal do specialistu. Sniper, majú. Sniper down. Ja to prežijem, verím si. To dáš. Zachránil som ťa. Neboj sa, nie, už mi tu ich nechaj chodiť. Nechaj mi ich tu chodiť. Tak, už ti idú. Už mám ďalšiu vestu, Dal som specialist. Ideš tam traja. Mám sa tu zabiť, aby si mal a tú druhú asaltku daj ako. Ja nemusíš, ja to dobre. Ale ako ja ti... Ja to dobre rašujem. Dobre, to rašujem! Tu máš karko dole. Tam označím ti. Nepotrebujem asi to dobre rašiť. Označím ti, nice. Za tebou! Oh shit! Shit! Neviem kam zmizol. Tu je sniper. Tam máš UAV. Neboj sa. Ja to rakiatne púšťam. V strede ho máš. Povedz si, keď bude lesť po helikoptére. Dole, nechoď. To je to najhoršie. Nechoď dole. Neboj sa. Nechoď dole. Udrž sa, nice, drž sa, flashnem ich, aby si videl možno náhodou, kde sú. Fuck you, Lester! Idú mi tu, ja ich dám, verím si. Idem helpnúť. Masto, som sa zlakol. Enemy UAV či friendly UAV? Enemy UAV! Ide. Berem vestu. Pozor, Ferry, pozor. Ďalší. Dole, máte snipera, hľadá vás. Found him, nice, down. Na druhej strane spawn, Veľmi rašujem, musím sa ukľudniť, veľmi to pušujem. UAV. Veľmi to pušujem. Kľud, Fero, veľmi, nepušuj to tak. Nepušuj to tak, Fero. Za tebou, veľa ich je. Kľud, Fero, nepušuj to. Prečo mi nechce streliť do counter UAV? Nepušuj to, Fero, kľud. Ani mne. S kľudom, Fero, nepušuj to, nerašuj. Okej. Dobrá, Masta, dobré. Pozor, enemy UAV. Neboj sa, už mám oné. Zase nedotiahnem. Spašili si to. Okej. Masa, ti kto mi ho zobral? Nice, fair. Sorry, bro. Kde? To bola komercia, nie ja. Komerčný jeden. Čo? Okej. Sniper, nechaj! Dobre, nice. Vestu. Nice. Veľmi to pušujem, ale... Môžem ich pušnúť na A. Vyzerá to tak, že keď to pušujem, mi to ide lepšie. Pušujem, dobre, pušujem. Dobrá, Ferry, dobrá. Nice. More, už sa mi trasujú. Tu UAV. V strede ho máš, Lan, v strede.
Tu, last ten, pozri, tu kde som ja, tu kde som ja, Ferry, tu kde som ja, pozri. Spadol som dole zo schodoch. Za tebou. Pozor, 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 pozor. Zabil, zabil, okej, okay, ja som bol návno, názada. Počkaj, hodíme z tu a ide sa zabiť. Ber, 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 ber. Ďakujem, ďakujem. Krte. Máš tam betinu. Ide veľa, idem dole. Neboj sa. Pozor, pozor. Si sa to veľmi rašujem, ale ja si to dám. Verím si. Hod, máš jedného, hore máš jedného. Skočil dole. Neboj pozor, sa. Pozor, pozor, pozor. Dole. Len sa pozerajte, že ti nejdu na helikopteru. Ideš, Ferry, ideš, Ferry. Pozerajte sa, či nejdu na, na helikopteru. Dobre, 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 pušim ich na, pušim ich na. Mal by som sa uklúniť, veľmi to pušujem. Tu máš UAV, pomôžem ti, pomôžem ti, pomôžem ti na tomu. Veľmi to pušujem. Tam máš, pomôžem ti. Budem mať ďalšiu vec, keď budeš chceť. Hore máš, ide ti jeden. Nevidím ho. Už som ich posunul na Ačko, no. Už by som ich mal posunul na Ačko, ideš, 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 spontrap, spontrap. Dobre, dobre, dobre. Musíme zobrať, aby sme to zrovnali, aby to bolo dlhšie. Poď ma sa na B, poď. Už idem, už idem, už idem. Z druhej strany, z enemy UAV. Neboj sa, mám asasina. Som dobrý rusher. Mám rushovací perky. Máme Ačko teda. Dobre, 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 dobre. Shit, shit, shit. Celý sa trasie, buší mi srdce. Počkaj, tu máš UAV, tu máš UAV. Tu máš UAV, pozor, hituje cez stenu, hituje cez stenu. No ja mu dám hituje cez stenu, mu hitem cez pís potom. Perker package, perker package, nice, flashnem ho, aby ho bolo vidieť. Tu je, mám ho, mám ho, mám ho, mám ho, mám ho, Ačko, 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 Ačko. Nice, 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 pozor, a, pome. Mám ledy, pome, ce, pome, ce, pome, ce. Pome, ce. Poď, idem, idem. Okej, okej, berem ce, berem ce, mám ďalšiu vestu. Neboj sa, Ferry, kľud, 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 kľud. Uuu, poďme! Musíš dýchať proste. Poďme! Poď Ferry, poď, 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 to dáš. Idem naspäť k Ferrovi. Choď, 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 ja si to zoberám vestu a... Ide ti tam jeden, ide ti tam jeden! UAV, nice, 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 advanced UAV. Stredňo máš na tých schodoch, na tých schodoch, dole je. Nice. UAV, UAV. Tu je sniper. To mi ho zobral, ty hovado jedno! V dverách máš jedného. Nice. Uuu, bože. Shit, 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 shit. Bože môj, toto je veľmi... Ide myslím. Veľmi zlá situácia. Tu máš UAV, tu máš UAV, tu máš UAV, tu... Ja mám ho. V strede máš jedného, v strede máš jedného. Amo, amo. Vytlačujem ich z Bčka. Ani ja nemám. A počkaj, jak sa mám zabiť z Bčinu. Leze ti tu jeden, ne? Leze ti tu jeden. Tu máš UAV, drsa, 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 všetci sú pri... Ale nemá amo. Všetci sú pri mne. Nemám amo. Nevadí, držím všetkých pri mne. Pri mne sú všetci. Tu je Skarko dole, poď si po ňu. Je tu, Krima. Jak som ja? Jak som ja? Okej, okej. Nice. Poď, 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 nice, Vesta. Mamo, mamo, mamo! Ide ti tu, idú ti tu. Nice, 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 pozor, pozor. Hore, hore, hore. Raš, raš, skoro, raš, skoro raš, ma pozor. Zabil. Veľmi to pušujem, veľmi, veľmi to pušujem. Musím sa ukloniť. Pozor, ukloni sa Ferry, všetko. Pôjde, pôjde, ideme, ideme. Poď, potrebuješ už len pár kill, neviem, kedy si... Toto keď bude live mob, ja sa poserem, ja sa poserem, keď dám live mob. Ja sa normálne poserem. Drž Ferry, máš... Ja sa normálne poserem, keď dám live mob. Za tebo, na Ačku, ja sa normálne poserem. Idú mi tu. Ačku, Ačku, pozor, Ferry, pozor. Dvaja. Pozor, pozor, pozor. Daj ho, daj ho, daj ho. On mi tu hodil granáta. Dobrom te. Ebo, tu prešieš, máš vest, nie? Mám. Dole je. Za... tam ide ti jeden. Pozor, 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 Ferry. Čas, tie dole nevybehaj, nevybehaj moc, dáš ho, dáš ho, dáš ho, dáš ho, dáš ho. Kľud, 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 kľud. Nech sa tu ísť ani pana. UAV, UAV, UAV. Poď tu hore ku mne ku schodom, poď ku mne hore ku schodom. A kryj to tu. UAV. Je to tam! LIVE MOB! LIVE MOB! YES! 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 Oh, oh my god! 67, 21, 80, 66, 100, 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 100
Nice! Dobrá, Ferry. Fú, až ja sa trasem, Ferry. Fú. Kokos. Viete, čo to je dať live moha? Ali je, ti bude závidieť.